Ahojte, maminy, to som ja, Andrea a Peťka, čo dokáže mama. Chceme vám veľmi, veľmi pekne poďakovať za celý rok 2016. Spoločne sa nám podarilo zorganizovať toho veľmi veľa. Mama trhy od Bratislavy po Košice, kreatívne priestory v rôznych slovenských mestách. Vy spoločne ste vytvorili až 27 000 výrobkov a služieb, ktoré ste uverejnili do skupiny Čo dokáže mama, kde sa nás už pridalo niekoľko tisíc. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne za všetko, čo robíte popri svojich deťoch, aké ste húževnaté, aké ste kreatívne, ako sa navzájom povzbudzujete, inšpirujete a čo všetko jedna druhej odovzdávate. Skutočne robíme svet krajším miestom. Tak vám prajem všetko najlepšie aj s Peťkou, krásne Vianoce, požehnané sviatky, plné pokoja, lásky, radosti a nezabudnite, že práve Vianoce tvoria mami. Krásny deň. Ahojte!